večer. Vítajte na tomto milom podujatí. Moje meno je Miroslava Abelová a dnes po obede až večer vás budem týmto krstom knižky Život je ako sprevádzať. Dnes je deň Matiek. My tu dnes sme všetci kvôli jednej superskej mame a jednej superskej dcére a preto by sme s touto superskou dcérou tejto superskej mame chceli poslať jeden odkaz do neba. Malá báseň pre veľkú mamu. Mama, chcela by som ti napísať skutočne dobrú báseň. Báseň o tom, že si anjel, práva dáma, vychovávaš čerta, Kainovo nemanželské dieťa. Báseň o tom, že si ťa vážim viac než žúry, debky, hudbu, lásky, viac než Morrisona, vesmír, čokoľvek. Za to, že ma držíš hore, keď strkám hlavu pod hladinu a chcem sa utopiť. Báseň obdivnú, lebo keď kričíš, počujem východ Slovenska, keď sa smeješ, počujem východ Slovenska, keď sme tam, vidím ti ho v srdci a viem, že aj ja som doma. Dobrú báseň, nech si hrdá, nech vieš, že to všetko oplatím životom človeka s veľkým Č, nie človeka s malým Č. A dám ti 200 grošov na miesto jedného, báseň odo mňa a Nobelovú cenu za materstvo od nich. No cítim sa stále malá na poriadne verše, tak tu sú teda aspoň tieto. Keď raz budem veľká, chcem byť ako ty. Veľká. Ja si myslím, že Gabikinej mame sa podarilo vychovať dievča, ktoré bude veľké a veľké je. A preto by som chcela túto dceru pozvať sem na pódium. Gabika, poď. My sme knižku Život je ako troška vyobracali. Ja mám všade zimomrievky, ty kokos. Za chvíľu sa rozrevem podľa mňa ja. No, myslím, že všetci, čo ste tu, viete, prečo táto knižka vznikla, ale ja by som chcela od teba počuť, prečo si sa do toho dala, lebo nie je to jednoduché v dnešnej dobe vydať na vlastné náklady knihu, nie je to jednoduché zmanéžovať všetko okolo toho a myslím si, že nie je ani jednoduché zorganizovať takéto podujatie, kde je toľko ľudí. Takže prečo? Myslím si, že je to veľmi jasné, že prečo, lebo to bol veľkým maminím sen. A cez leto, keď si potrebujete zamestnať hlavu nad tým, že ste stratili najbližšiu osobu, tak si musíte vymyslieť nejaký projekt. Niečo, ako prežiť. A tá knižka, ktorú niektorí z vás už držíte v rukách, tak to je ten projekt, do ktorého som sa zahryzla. A ja musím sa priznať, nie som veľmi dokončovací typ. Takže preto sa tu vidíme po 2 rokoch. A vlastne, áno, nie je to jednoduché vydať knihu na vlastné náklady, ale keď máte motiváciu a vidíte, že čo všetko by to mohlo byť, tak to proste nejako dáte. No a čo to obnáša vlastne vydať takúto knižku? Čo si tak zažila? Máš aj nejakú takú zábavnú príhodu z tohto tu? Teraz mi vôbec nenapadne, ale čo to tak obnáša, je to neustále si nejako pripomínať, že prečo to chcete urobiť a aký je váš cieľ a prečo to vlastne chcete nejako spraviť. Áno. Áno, život a niekedy pokračuje. Sa takto motkáte dokola a neviete ako ďalej, ale potom sa zastavíte, chvíľku sa akože nadýchnete, áno, nájete sa a viete ako ďalej. Ja som si včera spisovala, komu všetkému by som sa chcela poďakovať. Prišla som k číslu 73. V prvom rade chcem sa poďakovať 65 ľuďom, ktorí sú súčasťou tejto úžasnej knižky a majú tu publikované svoje diela. Veľké ďakujem patrí Vierke Sabovej, grafičke, ktorú neviem teraz momentálne nejako nájsť v priestore. Ja sa chcem veľmi poďakovať za to, že knižka vyzerá tak, ako vyzerá, pretože sa veľmi napojila a presne vycítila, že čo očakávam ja a podľa mňa sa nacítila aj na maminu, že čo ona očakáva. Takže knižka je podľa mňa nádherná zvonku aj zvnútra. Ďalšie veľké ďakujem patrí doktorke Eve Bachletovej, mojej ročníkovej vedúcej, pretože od začiatku, ako som jej povedala, že chcem vydať knižku, nemala problém si so mnou vytelefonovávať neskoro večer a vždy bola prítomná a bola ochotná mi podať pomocnú ruku. Takže ďakujem veľmi pekne. Potom je to Matej opäť. Neviem, či tu niekde je v priestore, ale mal by prísť. Jednoducho potrebujete mať chlapskú energiu, logiku, ktorá vás vždy, keď si uletíte na nejakých debkách a na filmoch, že ako to zle môže dopadnúť, tak príde chlap a povie vám, že nie, takto sa na to pozrite. A veľmi, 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 veľmi pekne ďakujem mojej najlepšej kamarátke Saške Gombošovej.
A teraz dúfam, že to nevyznie pateticky, ale ja to naozaj tak cítim. Veľké ďakujem patrí mamine a ocinovi. Pretože si myslím, že z neba celý čas boli pri mne a celý čas dohliadali nado mnou aj nad touto knižkou. A to, že sa nachádzame v týchto krásnych priestoroch, je podľa mňa ich zásluha, takže im posielam veľmi veľké ďakujem. Bolo veľmi veľa nápadov, čím budeme krstiť knižku a zostalo to, tak povediac, pri tom prvom. Moja mama milovala kávu, ale nemilovala takú tú kvalitnú kávu, milovala kávu pančuškovú, takú, keď vyperiete pančušky, takú slabú. Ale potom sme si povedali, že ty brďo, asi by to mohlo byť niečo také akože vážnejšie a krajšie, takže sa bude krstiť kávovými zrnkami. Super, tak by sme možno mohli teraz na pódium pozvať krstnú mamu, Lidku. Celé meno mám povedať Lidia Sirotová, nech sa páči. Keď sa povie život je ako, tak mňa napadne mi sviečka. Niekedy tie sviečky sú zapichnuté v stojane, vyhoria, zhasnú a je tma. Niektoré sviečky počas toho času, ktorý horia, stihnú zapáliť tisíce iných. A Zuzka bola ten typ, ktorá počas toho svojho života dokázala zapáliť veľmi veľa ľudí. A paradoxne, napriek tomu, že už je sviečka dohorela, tak jej svetlo stále svieti. Svieti v Gabike, svieti vo mne, svieti v nás všetkých, ktorí sme tu. A táto kniha je úžasná aj preto, že, a tento krst je výnimočný aj v tom, neviem, kde sa také krsty konajú, že, ja neviem, polovica ľudí, alebo možno väčšina je tu spoluautorsky, že sme si ju tak akože sami dali dokopy. Ale chcem povedať, že veľmi veľká vďaka, veľký obdiv Gabike. Príde mi to taký počin hodný alchymistu, že si dokázala premeniť bolesť a smútok a stratu na niečo takéto výnimočné, ako je tá kniha. Lebo jedna vec je, čo od života dostaneme, ale druhá vec je, čo si s tým urobíme. Aby nič nezostalo premrhané a nič cenné, aby nebolo zabudnuté. A ja tejto knihe prajem, aby si našla cestu ku všetkým ľuďom, ktorých srdcia na ňu čakajú. Krásne. Nebudem vám klamať. Myslím si, že keď otvoríte knižku a začnete ju čítať, veľa z vás sa rozplače. Budete smutní, bude vám smutno za Zuzkou, budete dojatí z toho, že vôbec vznikla. Ale ja by som bola veľmi rada, ak by ste tento smútok nevnímali ako niečo negatívne, ako niečo zlé. Prosím vás, berte to ako lásku, pretože táto kniha je láska, ktorá nám zostala po mojej mamine. Tak nech ďalej nejako žiari. Ďakujem.